Počúvate Retro klub. Prajem vám príjemný a pokojný večer. Čo si predstavujete pod slovom šťastie? Šťastie môžeme chápať ako náhodu. Šťastná náhoda. Keď niekto vyviazne z nehody alebo vyhrá v športke, povieme, to mal, ale šťastie. Ale šťastie je aj vtedy, keď ste si niečo ani tak veľmi nenaplánovali a sa vám podarilo. Poviete si, pošťastilo sa mi. V histórii mali Rimania svoju bohyňu šťastia Fortúnu. Mohli by sme to preložiť ako šťastená. Táto bohyňa mala v jednej ruke roh šťastia, z ktorého sypala na ľudí šťastie. Samozrejme, keď to chcela. Ona sama rozhodovala, kde a kedy sypať a kde a kedy nesypať. V druhej ruke mala také lodné kormidlo, ktorý mohla meniť smer ľudských životov. Keď niekto ochorel alebo prišla vojna, tak ona mohla meniť osudy ľudí. Preto sa na ňu ľudia s úctou a prosbami obracali, aby si ju naklonili na svoju stranu. V slovenčine poznáme skôr iný význam slova šťastie, skôr také rozprávkové. Ako je to v našich rozprávkach? A žili šťastne, až kým nepomreli. To je taký šťastný život, kde sa nehovorí o nejakej náhode, ale o naplnení. Som zdravý, mám priateľov, prostriedky a dokonca tých prostriedkov ani nemusí byť až tak nejako veľmi veľa. Známy slovenský básnik, veriaci človek Pavol Orsák Hviezdoslav nádherne vyjadril také normálne, prirodzené šťastie v básni Žitia blaho vo svojom diele Hajníková žena. Nu nie moc treba k žitia blahu, len spokojnúostky drobné veci. Kde z jednej misky berú, jedia, z jedného krčiaška, kde pijú, k tým ono ako vtáča sedá, čo tretie, v tichú harmóniu. A keď si vpadli kolo šie, im hudie rajské melódie. Pekné, nie? Šťastie, bláho, pokoj na zemi, zdravie. Máme sa radi. No to je nádhera. V dnešnom retroklube nám budú spievať Slovenský jas, Kresťanská mládež z Bratislavy a Evangelické kvartéto Nádej z Bratislavskej Petržalky. Príjemné počúvanie a užitočné premýšľanie o šťastí, ale aj o tom našom vlastnom šťastí, vám od mikrofónu praje Slávo Kráľ. Raz ráno som sa zobudil a keďže som nevedel, koľko je hodín, zapol som si rádio. Práve bol rádiožurnál. Na jeho konci hlasateľka prečítala veľmi zaujímavú správu.
že vraj nejakí vedci vypočítali, že naša Zem sa dostane do pôsobnosti znamenia vodnára. Ale spozornil som až vtedy, keď povedala, že to bude mať na našu Zem veľký vplyv. Že vraj ľudia sa úplne zmenia. Prestanú sa nenávidieť, prestanú vojny, nebude hlad a ani zemetrasenia. A dokonca povedala taký dátum začiatku tej udalosti, že by som sa jej mohol teoreticky dožiť aj ja. Keby to nebolo v rámci serióznych správ, asi by som tomu nevenoval žiadnu pozornosť. Ostal som ležať v posteli a začal som rozmýšľať, ako by mohol vyzerať taký prvý deň, keď sa to stane. Vírilo mi to v hlave, aj keď som vstával, cestoval, pracoval i odpočíval, až som si povedal, že sa pokúsim urobiť na túto tému muzikál. Išiel som za našimi mladými a požiadal ich o spoluprácu. A teraz budete môcť počuť výsledok nášho snaženia. Okrem samotných muzikálových piesní budete počuť aj niektoré autentické dialógy. A keď sa niečo vyskytne, čo by ste mali predsa len vidieť, rád do toho vstúpim a približím to, čo sa aktuálne na javisku deje. Majte však prosím na mysli, že celým tým dejom prechádza niť túžby človeka po šťastí. Zas jeden obyčajný deň. Všednosť sa tlačí do okien. Kto konečne nám už odpovie, kde stále šťastie je? Kto nájde k šťastiu pravý kľúč? Do temna duše jasný lúč. Ten nech s nami je, šťastie prinesie a navždy zostane. Zapnem si ho. A zaspím. Ale čo by, vymyslím novú hru a budem mať peniaze, veľa peňazí. Potom si kúpim červený športiak. Pre dvoch. A odvezieš ma do prosím? Samozrejme, že ťa odveziem. Aj teba odveziem, aj teba. Všetkých vás odveziem. Všetkých. Super. To je super, že tu bude nový supermarket. To je super. Super, supermarket.
bohatý. A či smrdíš grošom? V našom supermarkete nedostaneš košom. Jasné, keď si konečne nájdeš prácu. No konečne mi vrátiš tých 100 eur. Jasné, vrátim ti. Aj tebe konečne vrátim. Aj tebe vrátim, aj tebe. Konečne mám hlas. Ale ticho tam, ticho. Konečne. Konečne, konečne zajtra. Čo? Čo? Zajtra to príde. Čo? Tu sa píše, že zajtra sa naša zem ponorí do znamenia vodnára. Tu sa píše, že už nebudú viacej na zemi zemetrasenia. Ani hlad. Naozaj, ľudia sa prestanú nenávidieť a budú sa na seba usmievať. Konečne budú šťastní. Akože budú? Budeme! Namalujem krásny obraz o šťastí.
Samé teplé farby, belasú oblohu a žiarivé slnko. A lúku plnú kvetov a na nej sa budú hrať deti. Veľa detí. Prečo až zajtra? Začni malovať už dnes. A keď príde ten hovnár, obraz bude hotový. No, áno. Keď je možné urobiť to dnes. Vieme, že aj tak, že aj tak, že aj tak, že najlepšie je veci robiť hneď. Včera už bolo, na všetko je neskoro, nemôžeš nič odčiniť. To, čo si zmeškal, navždy ti uteklo, nedá sa už dohoniť. Prečo až zajtra, prečo až zajtra, keď je možné urobiť to dnes. Vieme, že aj tak, že aj tak, že aj tak, že najlepšie je veci robiť hneď. Zajtra len bude, je však veľmi ďaleko, nedá sa nič urýchliť. Keď si robíš plány, myslí aj na to, že zajtra, zajtra už nemusíme. A vieš čo? Máš pravdu. Navrhujem, aby sme nešli spať. A počkajme do rána. To je dobrý nápad. Ale nie, nie. Ja nemám rada čakanie. Prečo? No lebo minulo som na jedno čakala. No nepíšiel. No tak poďme spať. Ale nie. Áno, ľudia, poďme naozaj spať, lebo ani sa nenazdáme a noc nám ubehne a príde to šťastné ráno. Tak poďme spať. Všetci pospali, len maliarka ešte chvíľu pracovala na svojom diele. Keď sa už aj ona uložila k spánku, objavili sa dvaja zalúbenci, ktorí boli tak zabraní do seba, že si v tej tme ani nevšimli, že svojou neopatrnosťou nadšenej výtvarničke zvalili stojan aj s čerstvou malbou. Poďte, pustí. Nie, poď sem, poď sem. Ticho, nech sa nezabudia. Ja, to by bolo reči. A vadilo by ti to. Nero. Poďte. Poď. No potom už všetko utichlo a nastala noc. Počúvate Retro klub.
vzdialený svet. Dnes je ten deň, nádherný deň, nikto sa nevračí. Môžeš tu nádheru vychutnávať, vstať iba postačí. Nebudeme si to teraz takýto šťastný deň kaziť. A ty nám maluješ ďalší obraz. A ešte oveľa krajší, uvidíš. Ľudia, ono je to naozaj pravda. Ono je to naozaj všetko pravda. Včera som podal športku a vyhral som 10 000 eur. Áno, no pozrite, čierne na bielom. 10 000. No, a viete čo? Čo? Rozhodol som sa, že každému druhému z vás dám po 200 eur. Super! No jasne. 200 eur! Aj tebe dám, no jasne. No počkávaj, čo je? Toto čo? Čo to zbravodlivo? Počuj, a keby si dal každému 100 eur, tak všetci by mali rovnako. Čo presne tak? Daj nám 100 eur. Nie. A teraz mi povedz, že čo si už len v dnešnej dobe kúpiš za 100 eur? Nič. Hej, peniažky namyslené, pyšné, akú ľahkú prácu máte s človekom. Hej, peniažky, jedno je vždy isté, kto sa do vás zamiluje, skončí nezdarom. Hej, peniažky namyslené, kto sa do vás zamiluje, skončí nezdarom. Však
nemohla hádať kvôli tým hlúpým peniazom, keď je taký ale nádherný. Tu nejde o peniaz, presne tak. A očo? Očo? Spravodlivo, áno. Ale ako spravodlivo? Stane. Na srdcu. Ale že si čo ste všetci zošaleli? Toto je to vaše šťastie? Toto je to, na čo čakáte? Ty čo už ty žušej? Prečo tak? Dobre, čo sa náš krátky muzikál skončil. Viem, že môžete povedať, že to v živote vôbec nemusí byť tak. Veď som si to vymyslel. Ale viete si predstaviť, že by také rozdávanie peňazí každému druhému dopadlo inak? Peniaze majú neuveriteľnú moc. Nedávno som sa chválil mojimi deťmi. Ospevoval som ich, ako sa majú navzájom radi, ako každý dopraje tomu druhému aj na svoj úkor. A ten človek sa na mňa pozrel a opýtal sa, a už dedili? Hej, hej, peniažky na mysle pyšné, akú ľahkú prácu máte človekom. Počúvate Retro Klub. Pred muzikálom sme hovorili, že naša predstava o šťastí je blaho, pokoj na zemi, zdravie, keď sme spolu a máme sa radi. Biblia sa veľmi blíži k týmto myšlienkam. Prvý list Timoteovi hovorí, že veľkým ziskom je pobožnosť so spokojnosťou. Ale spokojnosť je dar, ktorý blahobytom nezískate.
Šťastie sa nedá dosiahnuť len tým, že budeme zdraví a budeme mať finančné prostriedky. Apoštol Pavol je dokonca radikálnejší, keď hovorí, že ak si máme čo na seba obliec a máme si kde hlavu skloniť, s tým sa uspokojíme. Ak je niekto s týmto naozaj spokojný, tak je skutočne bohatší ako milionár, čo sa naháňa a trápi kvôli peniazom. Tak ak my chceme hovoriť o šťastí, nebudeme hovoriť o nejakom náhodnom šťastí, ktoré bohyňa Fortuna niekomu nečakane udelí, lebo túžba po takomto šťastí nás vedie na veľmi nebezpečné cesty, ako je modlárstvo, uctievanie peňazí, naháňanie slávy a podobne. Možno sa pýtame, prečo by sa nedalo dostať šťastiu spôsobom, že si vytýčim nejaké méty, peniaze, slávu a podobne a postupne sa k tomu šťastiu nejako dopracujem. Tu platí ten známy Augustínov výrok, jeho modlitba k Bohu. Stvoril si nás pre seba a naše srdce je nespokojné, až kým nespočinie v tebe. Lebo ak my nemáme v sebe ten pocit, že patríme tomu, ktorý nás stvoril a stvoril nás pre seba, tak máme v sebe vždy také desivé prázdno. A je úplne jedno, či sme kresťania, či ateisti, bez Boha tá prázdnota v nás je. Ale my chceme hovoriť o šťastnom živote, ktorý je pokojný a ktorý dáva pocit naplnenia. Šťastie nevieme dosiahnuť bez toho, aby sme poznali, v čom vlastne spočíva. Aj známy evangelista Billy Graham sa venoval tejto téme vo svojej knižke Tajomstvo šťastia. Píše tam o blahoslavenstvách. Blahoslavený znamená šťastný. Ako začína? Šťastní sú tí, ktorí sú žobráci ducha. Šťastní sú žalostiaci. Skoro by sme mohli povedať, že šťastní sú nešťastní. Aký paradox. No ale prečo by žalostiaci mali byť šťastní? Lebo sú pripravení na potešenie. Ježiš o nich hovorí, oni budú potešení. Tí, ktorí sú žobráci ducha, sú pripravení na bohatstvo kráľovstva nebeského. To, že chceme byť šťastní, to nie je hriech. To je predsa Boží dar. Ale hriechom je, a v tom je tragédia človeka, že to chceme skrátkou, vlastnou cestou. Ježiš hovorí, že kto zachráni svoju dušu, svoj život, čiže svoje šťastie, stratí ho. Ježiš nás varuje, že ak niekto si dá za každú cenu svoj cieľ, svoje šťastie, stane sa nešťastným. Ale ak svoje šťastie, svoju dušu som ochotný obetovať, ako máme napísané, kto stráti svoju dušu, ten ju nájde. Krásny paradox. Kto nehľada svoje šťastie, je pripravený, aby ho dostal. Ak si dáš za prioritu, že musíš byť šťastný za každú cenu, tak určite skončíš ako nešťastný človek. Tak povedal Ježiš. Príď do srdca môjho, kraj lásky, som zomkrený, biedný hľaď. Obremeno hriechov tak ťažkých, ty môžeš len zo mňa sňať. Thank you.
Ak šťastie nemá byť našim cieľom, čo nás potom privedie k šťastiu? Skúsme sa zamyslieť, odkiaľ berieme našu predstavu o šťastí. Možno, že sme si ju priniesli ešte z detských rozprávok, kde sme sa zamilovali do úspešných hlavných hrdinov. A čo tak populárne piesne? Čo sa tam spieva? V mnohých piesňach počujeme spevákov, že nám predstavujú svoje životné ideály. Je tam vzbúra, kritika spoločnosti, pohľad na lásku, na manželstvo. A ľudia to radi počúvajú, lebo to vyjadruje aj ich psychológiu, ich prirodzenosť. Hlavne sa v tých piesňach spieva o sústredení sa na seba samého. Počúvaj vlastné srdce, svoje vnútro, sústreď sa na seba. Alebo takí herci. Často sa slávnych hercov pýtajú na ich názory. Ale keď je niekto dobrý herec, to ešte neznamená, že má správne náboženstvo, správnu filozofiu, že rozumie svetu a že nás dovedie k šťastiu. Zamyslíme sa, kde je prameň našej predstavy o šťastí. My sme kresťania, tak nás musí zaujímať, čo na to všetko hovorí Biblia. Hneď na začiatku v knihe Genesis sa píše, že človek bol stvorený na obraz Boží. Byť Božím obrazom znamená aj to, že sme jeho reprezentanti. A ak chcem byť šťastný, nemôžem sa na seba dívať ako na reprezentanta seba samého, či na reprezentanta ľudstva, lebo som Boží reprezentant pre tento svet, pre spoločenstvo, v ktorom som postavený. Ak chceme byť šťastní, nesmieme sa sústrediť na seba. Tiež vieme, že to, že sme stvorení na Boží obraz, bolo narušené hriechom. Tak si nemôžeme len tak povedať, chcem byť šťastný, tak Pane Bože, kde si, chcem ťa reprezentovať. Nemôžeme predsa reprezentovať krajinu, s ktorou sme v nepriateľstve. A my s Bohom v nepriateľstve sme. Najprv sa s Bohom musíme zmieriť. V Matúšovi 11. kapitole čítame slová Pána Ježiša. Poďte ku mne všetci, ktorí sa námáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinutie. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som krotký a pokojný srdci a nájdete si odpočinutie duše. Prísť k Ježišovi je podmienka, aby sme mohli byť Božími reprezentantmi. Ježiš bol jediný, skutočný Boží reprezentant, ktorý Boha naozaj reprezentoval na tejto zemi. Tak ak si chceme plniť program šťastia, musíme sa pridať Ježišovi, poslúchať ho, nasledovať a učiť sa od neho. Lebo v našej prirodzenosti máme takú filozofiu, že vlastne sami seba sme stvorili. Ja viem, kto som, ja si plánujem život, ja viem, čo chcem a tak si chcem užívať. Ja sám definujem, čo je dobré. Ja sám si určím, ako to dosiahnem. A keď to dosiahnem, budem spokojný a šťastný. A je naozaj veľké nebezpečenstvo, keď aj my veriaci si práve toto z tej starej prírodzenosti prenášame aj do súčasnosti. Majme to na mysli pri našich modlitbách.
čo povedať na záver? Majme na mysli, že ak chceme prežívať skutočné šťastie, v prvom rade musíme začať pokojom s Bohom. V Rimanom 5. kapitole čítame: ospravedlnení z viery žijeme v pokoji s Bohom. Ak chceš mať pokoj, najskôr sa musíš zmieriť so svojim stvoriteľom. Nemôžeme mať pokoj vo svete, ak sme pohnevaní s jeho majiteľom. A jedinou cestou k nemu je Pán Ježiš Kristus. A keď sme múdri, budeme sa pýtať na jeho vôľu. No možno to bude práve to, čo sa nám veľmi nepáči a čo by sme nechceli. Ale nezabúdajme, že milujúci Boh má aj s nami svoj plán. A keď sa nám náš život bude stať niekedy ťažký a plný prekážok, majme na mysli, že Boh nás má vo svojich rukách. Môžeme prežívať väčšie šťastie? Milí priatelia, ak máte nejaké otázky, priania alebo návrhy, určite mi o nich napíšte na mailovú adresu radio7@radio7.sk a nezabudnite napísať heslo Retroklub. Drahý Bože a náš Stvoriteľ, ďakujeme, že si všetko tak dokonale utvoril a že v tom svojom pláne máš každého jedného z nás. S pokorou a radosťou sa dávame do tvojich rúk, aby si nás viedol po svojich cestách. Lúči sa s vami Slávo Král. Do počutia a dobrú noc. Počúvali ste Retroklub.